Hej. Dobre. Marcel ide v električke, ja viem, to je utopia, ale cestuje v električke. A vedľa stojí pani s takým chlapcom a ten robí všaké grimasy a Marcel hovorí, tej pani hovorí, môžete svojmu synovi povedať, nech ma prestane napodobňovať? On hovorí, jasne, prepáčte, počuješ, prestane seba robiť debila. Naozaj, ak tomu dáme dátum, tak už je takých 30 rokov tento tip. Tento for, mm-hmm. Tak ten má aj 30, no.